Zdravím vás, priatelia. Je krajšia takáto jednoduchšia miska, alebo takáto vyrezávaná? Moje meno je Rasto Galo a dnes sa pozrieme na prvý ambicioznejší projekt, ktorý som urobil s mojou novou rezbárskou freskou. Čo sa týka samotnej výroby, môžem povedať, že išla v celku hladko. Použil som pri nej lacné čínske fresky, ktoré stali vlastne pár eur. Tupia sa veľmi rýchlo, no ale s tým som počítal. To sú fresky, ktoré, ja neviem, 10 kusov stoja 4 eurá, takže čo iné sa dá čakať. Išlo to v celku hladko, až v tých záverečných fázach, keď som potreboval proste dosiahnuť hladké povrchy na tých malých vyrezaných cestičkách, ktoré tam vznikli, tak tam som trocha narazil a proste neviem, ako sa také dačo dá urobiť. Či to vôbec je možné. Nie som si celkom istý, do akej miery to je tým, že proste som rezbár začiatočník a jednoducho neviem, ako sa to robí a do akej miery to je ako keby obmedzenie tej technológie. Dajte mi v komentároch vedieť, či sa vám páči minimalistické vyhotovenie misky alebo skôr to vyrezávané. A pokiaľ chcete vidieť misku už natretú olejom v kompletnej finálnej podobe, tak ma sledujte na sociálnych sieťach. Mala by byť vonku za pár dní.